posluchačky a mí spolužiaci. Dovolte mi, aby som vás v mene nášho organizačného týmu Mice Bobo srdečne privítala na dnešnom stretnutí a zvlášť pani učiteľku Zuzanu Dvořkovú. Stretávame sa po 25 rokoch od poslednej stretávky, ktorú sme mali na Puchanskom kúpalisku. Dnes je to už 40 rokov, čo sme skončili základnú 9-ročnú školu v Puchanci. Ospravedlňujem na dnešnom stretnutí pána učiteľa Ľudovita Kráľa, ktorý má pokročilý vek, úctihodných 94 rokov, je doma, má zdravotné problémy. Ďalej našich spolužiakov a spolužiačky, ktorí nemohli prísť z iných dôvodov a ospravedlnili sa. Sú to Alena Uškrtová, Trnovcová, ktorá je na dovolenke, Mirka Zaubojová-Boríková je po operácii slepého čreva, všetko vás pozdravuje. Pavel Turčan, ktorý aj zaplatil, ale potom si proste nemohol z niekým vymeniť službu, takže pracuje. A Pavel Volništi majú vlastne nejakú rodinu oslavu. Ostatným sme sa aj dostali, aj pozvánky šli, ale bohužiaľ sa nám z tých 47 žiakov, čo sme boli teda 9A a 9B a minus 5, ktorí už nie sú medzi nami, tak z tých sa nás teda stretlo 28 nás malo byť, ešte veľkostika chýba. Takže ja by som chcela spomenúť aj tých, ktorí nie sú už medzi nami. Je to vlastne Julo Fides, Maňa Grekušová, Jano Ryško, Vlado Bukaj a Katka Palkovičová. Ja by som teraz navrhovala, aby nám pár slov povedala pani učiteľka, potom by sme si dali príbytok, ďalej by sme sa my, podľa abecedy by som to chcela, teda podľa toho, ako sa boli v tých triedách. Dobre, takže pár naozaj slov, povedať to o sebe, no a potom nasleduje už taká, teda občerstvenie hlavných chod, teda predmietov hlavných chod, a potom už voľná zábava. Dobre, takže nech sa páči, poprosím. Pane učiteľku, Zuzu Dvořkovú. Aj zlečí, aj zle, povedzme, že je to. No, napísala som si to, že ja mám jedny, takže, milí moji žiaci, s potešením som prijala vaše pozvanie na dnešné stretnutie. Som skutočne rada, že ste si spomenuli na túto školu, z ktorej ste pred pár rokmi vyleteli ako bezstarostní žiaci do spletitého života sveta. Jedni bližšie, druhý ďalej, ale domovina vás stále preťahuje a viem, že radi sa vraciate domov. Tých 40 rokov uplynula ako voda. Boli ste pre mňa prvá trieda tu na Puchanskej škole, keď tiež po 40 rokoch, aj po 15 rokoch som učiteľovania som sa vrátila domov. Na prvé sa v živote nezabúda. Spomínate? Prvé zuby, prvé kroky, prvé slova vašich detí, prvé dlhé nohavice, prvé korčule, prvé rozbité okno, prvá trieda, prvé prázdniny, bez rodičov, prvá láska. Od tohto prívlastku sa začína odvíjať život a chtiac, nechtiac sa k tomu občas človek vo svojich spomienkach vracia. Bolo mi s vami dobré. Chcela som vás postaviť na pevný základ, aby život nebol pre vás krutý. Usilovala som sa čo najviac pripraviť vás pre samostatný život. Budem spokojná, keď budete i vy spokojní. Pamätáte sa, začínali sme v budove nad bývalou mesnou, ktorá už dnes neexistuje. Bolo vás v jednej triede 28. Malé lavice, okna natreté veľbou, dláška deravá, vec dobrá, keď sa do nej priložilo. Ak sa zabudlo priložiť, sedelo sa v zime, ak vybuchol plyn, sedelo sa v dyme. Dnes sa nám to zdá, že je to nie pravda. Nikto nerebeloval na tieto podmienky a vy ste sa učili. Učili tak, ako každý vládal, mal chuť a chcel sa naučiť. Viem, že žiaci nie sú ani nikdy nebudú rovnakí. Takí ste boli vy. Boli ste dobrými žiakmi, ktorí ste priamo odpovedali z úst učiteľa, rozmýšľali vopred danej témy
už vopred sa hlásili. S týmito žiakmi som nemala nikdy problém. S vysokotvorivými žiakmi však žiakmi, lebo chceli vždy vedieť viac, ako je v učebnici, veľa sa spýtovali. Ale trieda bez priemerných a slabších žiakov nie je triedou. Aj takýto ste boli. Bol ste fajn triedou. Spomínam na bytky i kružidlo, ak sa pamätáte ešte, keď ste sa tu dievčatá pili s ním za to kružidlo. Neviem, či si spomínate, ja si veľmi dobre spomínam, lebo prišla som do triedy. A veľký pláč bol kružidlo ako kružidlo. Viete, všetky rovnaké, do jedného. Ako som ja mala rozsúdiť, že ktoré je ktoré? No, nevedela som to rozsúdiť, lebo hovorím, obidve boli rovnaké a tie dievčatá sa išli poviť. No, tak to je podľa. Ďakujem. No, my takto sme sa rozhodli. Máme dve, pre vás a pre pána učiteľa Kráľa. A chceme, aby ste si vybrali, ktorá sa vám nejaký rozpáči. Ktorá mi ostane tá? No nie, no nech sa páči. Ktorá mi ostane tá? Nie, ja. Ktorá sa vám nejaký rozpáči? Pekné, jedna je taká, ktorá mi druhá, ktorú? Tá, ktorá sa vám nejaký páči? Tá bude vaše šlo. Tu. A presne tak. Sama nejak čaká. Oni sa vám nejaký. Vysoko ťahali a nejak nič. Vieš čo, asi nám chceli. Áno, áno.